Raz, dva, tri. Hlásenie miestneho rozhlasu. Objavte obnažujúcu krásu pravdivosti. Čo máš v tej kapse? Čo by si chcela? Jablko. Po štárach chodí s cigánkou. Ty si taký istý blázon, jak tvoj starý otec. Filmová pozvánka osamelého hľadača pravdy a vnútornej slobody režiséra Dušana Hanáka. Čo sa schovávaš? Nemusí nás každý vidieť. Kým si v mojom dome budeš robiť, čo ja poviem? Raz sa mi snívalo, že sedím na krídle lietadla. Daj Jola nepokoj. Jakub, budem sa vydávať. Vstupné je 7 korún. Ružové sny. V sobotu o 20:40 na Dvojke.